Zdravím kamaráti, dneska je útorok, sme zase v tej Pštíne. To je také dobré vypúšťacie miesto. A tak sme sa rozhodli, že budeme holuby radšej púšťať 2 razy v týždni, nejdeme tam sokolov dráždiť, lebo nám ich zbytočne rozháňajú. Tak uvidíme. Majú nejakých 61 km stade to. Jánoš, môžeš púšťať, ak teraz je 8:30 za minútu. Púšťaj. Vydrž, Jánoš, ešte vydrž chvíľu. Počkáme do pol. Ešte máš 20 sekúnd. Počasie je pekné. Tak majú pekný prelet, budú mať. Púšťaj, Jánoš. Holuby sa dávajú do klbka. Už aj idú. Raz alebo 2 razy zakrúžili. Idú dobre, ideme zapnúť tréning. Majte sa.